tme nevidno to. Zašplhaj. Čo? Začneme Európskou futbalovou ligou. Dobrý večer. Po domácej prehre s Bilbaom a výpravku v Salzburgu zrejme len málo kto čaká, že by mohli Slovenisti získať proti milionárskému Parížu Saint-Germain. Predsa sa však nájde vec, v ktorej majú belasti prekvapujúco návrh. Tak sa týka histórie. Napriek súčasnej veľkej popularite na celom svete je Parížský Saint-Germain podstatne mladší klub ako Slovan, veď oficiálne bol založený až v 1970, teda rok potom, čo Belasi vyhrali pohár víťazov.